Ahojte, moje meno je Slávka, mám 28 rokov, som z Prešova a pracujem ako psychologička v Sabinove. Ak budeme aktívni, tak spolu dokážeme viac. A my sme presvedčení, že pokiaľ nechápeme celý kontext toho, aké sú hodnoty iných ľudí. Čaute, volám sa Adam a pochádzam z Košíc, mám 19 rokov, som zakladateľom Košického mládežníckeho parlamentu. Ahojte, volám sa Barbara, mám 21 rokov a som z Vysokých Tatier. V rámci projektu Mladí ako ambasadori by som rada pomáhala mladým a motivovala ich, aby boli vo svojom živote aktivnejšie, aby sa vzdelávali. Čaute, moje meno je Mateo, mám 21 rokov, pochádzam z Dolnej Strehovej, kde sa spolu s partiou mladých ľudí snažíme vytvárať spoločensko-kultúrne podujatia. Do Mladých Info som sa prihlásil preto, aby som pomohol mladým ľuďom a dal im také možnosti, aké som nemal ja v ich veku. Čaute, ja som Nadia, mám 19 rokov a pochádzam zo Spišskej Novej Vsi. Chcem pomáhať zviditeľňovať príležitosti pre mladých. Ahojte, moje meno je Baška, mám 22 rokov, som z Bratislavy a mojím cieľom je teda zviditeľniť príležitosti pre mladých ľudí a dať im priestor na vzdelávanie a sebarealizáciu. Ahojte, volám sa Vanessa Langová, mám 19 rokov a pochádzam zo Žiliny. Prihlásila som sa do Mladých Info, aby som pomohla informovať mladých ľudí. Takže ahojte, ja sa volám Viktória, pochádzam z Medzilaboríc a mám 17 rokov. V našom regióne sú ľudia málo informovaní o takýchto možnostiach pre študentov a pre mládež a to by som chcela zmeniť u nás v meste a celkovo na východnom Slovensku. Čaute, som Kubo. Pochádzam z Bratislavy, by som chcel aj ostatným ľuďom dopriať, aby mohli cestovať a využívať takéto príležitosti, preto som sa prihlásil do Mladý Info ako ambasádor, aby som im približil všetky príležitosti, ako môžu cestovať alebo ako sa môžu vzdelávať. Neviete, čo s voľným časom, tak ma kľudne kontaktujte. Čaute. Neváhajte sa ozvať. Takže neváhajte ma kontaktovať. Ak by ste niečo potrebovali, neváhajte ma kontaktovať. Keď budete mať nejaké otázky, tak ma neváhajte. Kontaktujte ma kedykoľvek a kdekoľvek, keď ma stretnete.